stretnutí ako študentský parlament stredných škôl na takej pracovnej porade, ktorá má svoj program. Ja by som vám chcel zaželať k tomuto programu, aby ste sa tu riadne cítili, aby sme prediskutovali všetky body, ktoré sú pripravené. A skorej začnem, by som chcel ospravedlniť niektorých ľudí, ktorí ešte majú povinnosti, to sú hlavne zástupcovia mesta. Mal by prísť zástupca primátora pán Huta. Potom nám tu chýba ešte pán Dudáš. A chcel by som medzi nami predstaviť aj pána Martina Dudaja. Jak som spomínal, vlastne dneska tu máme také pracovné stretnutie toho parlamentu stredných škôl. Celý ten program alebo obsah, náplň toho nepoznám. Ja by som teraz dal slovo pani Kopeckej, ktorá by nám vlastne povedala, že čo nás čaká a čo je náplň dnešného popoludnia. Takže nech sa páči. Ešte najprv ja. Nikto ma neoboznámila, to bude scenár, takže pardon. Ďakujeme pánovi riaditeľovi. Volám sa Žaňka Ekerová, som študentka tejto školy a tiež by som vás tu chcela srdečne privítať. Som rada, že tradícia stretávania študentských rád úspešne pokračuje a po obchodnej akadémii a gymnáziu sme sa stretli na súkromnej škole podnikania. Ako každoročne bude cieľom tohto stretnutia prezentácia vašich aktivít a výmena skúseností. Dúfame, že sa u nás budete cítiť príjemne. Slovo odovzdávam koordinátorke študentského parlamentu Dane Kopeckej. Kým teda takto sa môžeme pojať tak pracovne, viac menej, což je možno ešte lepšie. Ja bych na úvod fakt krátky si teda chcem povedať takto pár slov o študentskej rade ako takej. Študentská rada je ideálny priestor na vyjadrenie študentského názoru a na prípravu študentských aktivít mimoškolskej činnosti. Čiže teda vlastne o tom takto aj vieme. Študentská rada je kolektív, ktorý by mal ťahať za jeden povraz s vedením školy, ne proti vedeniu školy. A zároveň tak troška provokovať v úvodzovkách, čo sa týka nápadov v tom napredovaní školy na pôde mimoškolskej. Študentská rada by mala byť základným článkom a je v takomto demokratickom živote, v tej schéme školy. Mala byť dôležitá, mala byť taký poradný orgán vedenia školy. Študentská rada by mala byť kolektívom zloženým z prirodzených vodcov študentov, vodcov tried. A malo by jej záležať na tom, čo sa deje v škole, čo sa bude diať v škole. Mali by o tom nielen vediteľe aj to troška organizovať. A jej členovia by mali byť takými jadnými patriotmi a aj takými vodcami a autoritami v tej škole. A mali by tak aj motivovať spolužiakov. A študentské rade by malo ísť v neposlednej rade o dobré meno školy a najmä o aktivitu v tom, čo som už povedala, v tých voľnočasových aktivitách. Ale ja neviem, či to takto, takže všetci robíte, či to takto si uvedomujete a či takto to u vás beží. A nie som si ani istá, že či keby nebolo dospelých koordinátorov, či by vôbec tá študentská rada nejakú činnosť vyvíjala. Či je u vás taký ten, kto vlastne nakopne v úvodzovkách, alebo kto robí, alebo kto dotiahne nejaký nápad a potom ten celý nápad dokonca, či to nie je iba ten dospelý, lebo o to vlastne nejde. A málo sa asi venujeme v tomto celom koncepte tomu hľadaniu tých prirodzených vodcov a tej prirodzenej autority z radou študentov. Na druhej strane ale som rada, že práve to bol študentský parlament, ktorý túto myšlenku inicioval pred 2 rokmi aj s pánom primátorom, vtedy na tom zasadnutí, takom prvom, čo bolo na pôde mesta, mestského úradu, a že vlastne sme sa troška okrem obchodnej akadémie, ktorá už funguje takto asi 10. 12. rok, že sme sa vlastne na tom trošku spolu podielali a že tie študentské rady to aktivitu vyvíjajú, lebo teda sú, fungujú, existujú. Parlamentu súkromnej školy podnikania a chceli by sme vás podrobne oboznámiť o niektorých našich minuloročných akciách. UNICEF 10. novembra 2011 našu školu navštívila vyškolená dobrovoľnička z UNICEF, s ktorou mali hodinu naši prváci rozvojového vzdelávania s názvom Dve tváre jedného sveta. Našich študentov stretnutie veľmi zaujalo, pretože si uvedomili, aké kritické sú podmienky v niektorých štátoch sveta. V mesiacoch november a december 2011 sme sa opäť zúčastnili predaja vianočných pohľadníc UNICEF. Predajom pohľadníc sme podporili dlhodobé projekty UNICEF na pomoc deťom v ohrození. Predali sme 120 pohľadníc a zarobili 120 € pre školu. Za zarobené peniaze sme nakúpili napríklad farby na sklo, farbičky, platny na malovanie, fixky a výkresy, ktoré sme darovali Zelenému domu v Skalici a Svetluške v Kunove.
Tým, že sme sa zapojili v roku 2011 a 2012 a splnili kritériá projektov, naša škola spolupracujúca s UNICEF a škola priateľská k deťom sme získali tituly. Návšteva Zeleného domu. 19. decembra 2011 sme navštívili domov sociálnych služieb pre deti a dospelých, kde sme spolu s klientmi zariadenia strávili príjemný predvianočný čas. Pripravili sme si malé vystúpenie anielov, predniesli sme báseň, hrali na gitare či flaute a spievali. Od nich sme mali pripravené milé prekvapenie v podobe vianočných dielní, kde sme si mohli vyrobiť náramky alebo ozdobiť medovník. Dobrý deň, moje meno je Tomáš Kodáček a toto je Veronika Pavlíková a radi by sme vám predstavili našu firmu Deja Vu, ktorá je vlastne v rámci aplikovanej ekonomie, čiže voliteľný predmet, ktorý sa vyučuje tuto v okolí na našej škole. Takže aby som vám povedala nejaké všeobecné informácie, takže aplikovaná ekonomia je v 3. ročníku. Zapájajú sa do nich študenti, ktorí majú o tento predmet záujem. Momentálne je nás 24 študentov zapojených. Dali sme si vlastne názov Deja Vu. Fungujeme ako akciová spoločnosť, to znamená, že sme tento rok predali 100 akcií a vlastne potom bude navýšené dividendy. Vlastne študentská spoločnosť naša sa delí na manažment spoločnosti, čo som ja, prezident, a viceprezidenti ako Veronika, ktoré pre výrobu, potom sú tam financie, ľudské zdroje a personalistka. A potom vlastne naši výkonní pracovníci, ktorí chodia po akciách, ktoré organizujeme, alebo vyrábajú naše výrobky vlastne. Ja zastupujem školskú radu Obchodnej akadémie. Na našej škole je školská rada zavedená od roku 2005, takže to už je 7 rokov. Odtedy až po súčasnosť sa zaoberá všetkými podujatiami a organizačnými pokynmi na našej škole. Z každej triedy máme jedného zástupcu a zástupcu z vedenia školy je pani profesorka Vávrová, ktorá je tu aj prítomná a ktorá je naša aj koordinátorka a predsedničkou študentskej rady je Lucia Stupavská, tá sa ospravedlňuje, ale je chorá. Teda skladáme sa zo 17 členov. Zasadnutia mávame aspoň raz do mesiaca, alebo ak to je potrebné, tak aj častejšie. Organizujeme spolu imatrikulácie, slávnostnú akadémiu, deň učiteľov, rozlúčku so štvrtákmi, juniáles, informujeme o súťažiach na našej škole, vytvárame vianočnú besiedku, valentínsku poštu a naša škola tiež vytvára časopis EKO. Takže naša študentská rada vznikla toho 13. novembra 2009 pri príležitosti Medzinárodného dňa študentstva. Tam sú vypísané, nebudem ich teraz všetkých menovať, môžete si prečítať. Tí, čo sa tam stýkame, ako často sa dá, tak sa stýkame. Len ja som tu prišla, ešte sa vám predstavím, volám sa Eva Chrupavková a som už 3. rokom študentkou na strednej odbornej škole Senici a som prišla ešte Maja Slobodová. Prečo robíme našu študentskú radu? Je to, aby sa naše návrhy a námety dostali hlavne pánovi riaditeľovi a on s nami to pomohol zrealizovať, aby sme všetci dokázali, že nie sme zlí a že vieme spraviť aj niečo dobré, aby sme spoločne skrášľovali a dobre reprezentovali našu školu. Tiež ako pani Čelka spomenula, dnes, zajtra a pozajtra budú v tej Nitre. A náš život chceme, aby bol na našej škole taký študentskejší, takže súťažíme, zabávame sa a berieme to s humorom. Akou formou to robíme? Robíme to formou rôznych podujatí, malého vianočného koncertu napríklad, alebo imatrikuláciami, keď sa dá vianočnou poštou. Ja sa volám Filip Nosko, reprezentujem gymnázium Vladislava Novomestského v Senici ako predseda jeho študentskej rady. Najprv by som sa chcel ospravedlniť za absenciu nejakej fotodokumentácie alebo iného vizuálneho doprovodu, pretože som tu prvýkrát a nevedel som veľmi, ako to celé poňať, nevadí. Pokúsim sa vynahradiť absenciu teda doprovodu vlastným nejakým retorickým vystúpením. Gymnázium je asi mnohými z vás, možno všetkými, vnímané ako miesto, kde je plno študentov, ktorí sú kompletne koncentrovaní na štúdium, ktorí sa aj kvôli nárokom, ktoré sú na nich kladené, venujú najmä teda učeniu a príprave do školy. Napriek tomu študentská rada je čulá, funguje počas celého školského roka a viac či menej sa podieľa
na organizácii rôznych podujatí, ktoré na škole prebiehajú. Naša študentská rada má 19 členov, jedného zástupcu z každej triedy. Za učiteľov je v nej pani profesorka Jurigová, ako je koordinátorka. Nestretávame sa veľmi pravidelne. To sme radi, ako keď sa stretneme raz do mesiaca a povenujeme sa tomu sa treba venovať. A keďže sme nemysleli, že vaše prednesy budú také dlhé, tak to zoberiem v takej rýchlej skratke. Študentský parlament vznikol v Senici v roku 2002 na základe iniciatívy Senického centra voľného času Stonožka a primátora mesta a bol konkrétnym výsledkom prvého ročníka Mestského dňa študentstva 2001. Študentský parlament je poradným orgánom primátora mesta a predĺženou pomocnou rukou CVčka v oblasti práce s mládežou. Zasadáme teda jedenkrát mesačne, do zasadnutia si vedieme teda skôr naša koordinátorka Danka Kopecká vedie a elektronicky zasiela zápisnice s úlohami. Študentský parlament má 13 členov, 5 členov je z gymnázia, 5 z obchodnej akadémie, dvaja členovia sú zo súkromnej strednej odbornej školy podnikania a jeden člen je zo strednej odbornej školy. Tentokrát, za tento rok sa nám podarilo stretnúť 11 krát. A to je vlastne takým základným informáciám a teraz by som sa chcela presunúť k našim činnostiam a aktivitám, ktoré nám tak v krátkosti zhrniem, lebo myslím si, že každý asi o nich počul. Hneď začne takou väčšou akciou a to bol prvý študentský ples. A ako my študentský parlament sme dostali nápad niečo také zorganizovať, takú diskusiu ohľadom toho, aké vlastne ste počuli na to odozvy na tento študentský ples, či má perspektívu v tom pokračovať a vlastne či sa to stane tradíciou. Takže to by som aj od vás teda žiadala, aby ste sa k tomuto vyjadrili, že aké vy ste počuli na to ohlasy, alebo aký je váš konkrétne názor na tento študentský ples. A taktiež sme tam mali už skupinu Kampanila Strejčina, mažoretky Spiri, DJ Tomáša, spievala Nikola Šišková, na klavíri hrala Simona Luhová a spieval nám taktiež Lukáš Pečka. A vlastne už teraz môžeme otvoriť takúto diskusiu. Toto sa tak v celku udialo za ten rok a zase chceme pokračovať, chceme mať nové akcie, chceme ďalší ples. A nové udalosti a vlastne toto by malo slúžiť aj pre nás takou inšpiráciou. Za návštevu, nie za to, pretože tu na súčasťou tohoto celého ja nie som, ale boli ste na pôde našej školy, takže by som vám chcel poďakovať za tú návštevu. A myslím, že sme teda vyplnili ten čas správnym spôsobom, že sme teda prešli tie zásadné body, ktoré ste mali. No a teším sa už, že toto stretnutie budem určite absolvovať na budúci rok, ktoré, ako som sa dopočul, na strednej odbornej škole, pretože celkom ma to tu zaujalo a ak sa to rozšíri skutočne na takú prezentáciu celých škôl, tak to bude zmysluplné len z toho hľadiska nejakej takej tej spolupráce s mestom, ale z spolupráce s tými školami. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť, dúfam, že ste sa cítili dobre. Samozrejme, končím len také oficiálne veci, nech sa páči, ešte môžete diskutovať, a toto, čo bude nachystané od našej kuchyne, tak skúste to nejak zlikvidovať, lebo by ste to potom museli nechať na mňa. A ja by som rád ešte dneska išiel pozrieť na 17. Poďme spolu. Mikrofón si dovolil tak áno. Takže ešte raz ďakujem.